Pięknie pytam wszystkich widzów zemplíńskiej telewizji na narty w polskie góry. Jahi! Takto srdečne a s úsmevom na tvári pozval predstaviteľ historického lyžovania na dobrú lyžovačku do Poľska všetkých divákov televízie Zemplín. Tohtoročnú zimnú sezónu slávnostne otvorili u našich severných susedov v stredisku Krynická Javorina. Otváranie sa konalo vo večerných hodinách a bolo plné zábavy, hudby a samozrejme aj lyžovania. Okrem mnohých nadšencov zimných športov si prvú tohtoročnú lyžovačku nenechala ujsť ani známa miestna rodáčka Miss Poľsko z roku 2012 Katežina Křežovská. Na otváracom ceremoniáli sa zúčastnili aj zástupcovia Poľského ministerstva športu a turistiky, vojvodstva, krajských a regionálnych turistických organizácií a zástupcovia podnikateľov pôsobiacich v oblasti cestovného ruchu. Ceremoniál prebiehal tradične s jazdom inštruktorov so zapálenými fakľami dolu svahom, tlačovou konferenciou pre novinárov priamo na vrchole zjazdovky a veľkolepým ohňostrojom. Zahájenie lyžiarskej sezóny na území Poľska prebieha každoročne v inom stredisku. Tento rok padla voľba na lyžiarske stredisko v Poľsku Krynická Javorina, ktorá sa nachádza blízko mesta Krynica Zdroj. Sneh sa tu drží viac ako 150 dní v roku. Lyžiari si môžu vychutnať 12 kilometrov upravených a osvetlených zjazdoviek. Zjazdovku si vyskúšali v rámci infocesty nielen novinári z Poľska, ale aj náš televízny štáb. Infocesta bola podporená z projektu zo švajčiarskych grantov. Slávnostné zahájenie lyžiarskej sezóny 2014 a 2015 bolo vyvrcholením niekoľkodňových podporných podujatí v tomto regióne. Hlavným bodom infocesty bola konferencia pre pozvaných hostí a novinárov, ktorú organizovala spoločnosť Malopoľská organizácia turizmu z Krakowa. Regionálna organizácia turystyczna, bo taką Małopolska organizácia turystyczna jest. Ako regionálna turistická organizácia propagujeme Malopolsko v zahraničí. Sme zároveň organizátorom a iniciátorom otvorenia sezóny, preto hľadáme v danom roku vyhovujúce miesto, kde sa niečo zmenilo a zlepšilo. Albo jest tak znakomita infrastruktura, jak właśnie w Krynicy na Jaworzynie. Samotná infocesta novinárov začala v mestečku Bobova, kde si pomocou mobilnej aplikácie a prostredníctvom hádaniek mohli vyskúšať hľadanie atrakcií v meste. Súčasťou trasy bola návšteva múzea paličkovej čipky, kostola svätej Žofie a židovskej modlitebne. Umenie žien z tohto malého mestečka preslávilo Bobov po celom svete. Karpaty sú známe svojou rôznorodou náboženskou kultúrou a silný vplyv tu zanechala aj židovská náboženská obec. Najnovšie bežecké trate v Nízkych Beskydách predstavili novinárom ich tvorcovia. V súčasnosti získava tento šport čoraz väčšiu popularitu hlavne na miestach, kde nie sú možnosti na budovanie vlekov. Trasy vedú zvolneným terénom s miernym stúpaním a poskytujú pre lyžiarov relax a návrat k prírode. Pre turistov sú zaujímavé chrámy na chodníku drevenej architektúry. Najvzácnejšie sú zapísané na listine Svetového kultúrneho dedičstva UNESCO. Cerkvie reprezentujúce jednotlivé náboženstvá boli vybudované ako trojpriestorové objekty so zrubovou konštrukciou s typickými kopulami. Vo vnútri priťahuje pozornosť ikonostas, ktorý slúži ako prediel medzi loďou a svätyňou chrámu. Oblasti južného Poľska sú známe prameňmi minerálnych vôd. Novinári absolvovali ich ochutnávku vo Visove, kde mali možnosť porovnať chute vôd Henrik, Jozef II, František či Anna. Krynica Zdroj je jedným z najznámejších stredísk, ktoré je často nazývané perla poľských kúpeľov. Mesto preslávili minerálne vody, ktoré liečia choroby žalúdka, pečenie a traviaceho ústrojenstva. Unikátnou v celej Európe je voda Zuber s neobyčajne vysokou mineralizáciou, ktorá znižuje hladinu cukru a cholesterolu v krvi. Novinári si nenechali ujsť v Krynici návštevu múzea maliara Nikifora, predstaviteľa rusínskeho incintného umenia. V múzeu sa nachádza kolekcia jeho obrazov, publikácie a fotografie. Navštívili tiež lyžiarske stredisko v Tyliči, kde si zapožičali výstroj a otestovali svah. Stredisko disponuje 3 vlekmi, lyžiarskou školou, požičovňou lyží a bezplatným parkovaním. Novinári okrem lyžovania navštívili aj putnícke miesto Golgota a Starý kostol. Jedinečnou v Poľsku je stajňa huculských koní Gladišov v Regetovke, ktorej návštevu nemohli novinári vynechať. Pod starostlivým okom inštruktorov sa zúčastnili jazdy na koňoch a na bričkách.
Tu prežil život aj najznámejší kôň Jazmin, ktorý je pre mnohých legendou. Vyhral množstvo cien a účinkoval v rôznych filmoch. Na ranči sa nachádza jeho expozícia. Stadnina koni huculskich tutaj w Gładyszowie jest największą stadniną w Polsce. Stajňa huculských koní Gladišov v Regetovke je najväčšou stajňou v Poľsku, v Európe a pravdepodobne aj vo svete. Tieto koni sa chovajú iba v Európe. Máme 275 koní, čo svedčí o veľkosti stajne. Myslím si, že je zaujímavé si takého koňa aj kúpiť, lebo je určený pre rodinu a deti. Kone sú vhodné aj na rekreáciu pre starších, lebo sú malé, pokojné a priateľské k človeku. Z tego względu, że jest mały, spokojny, opanowany i przyjazny człowiekowi. Poľsko je veľmi známe svojou regionálnou kuchyňou, ktorá poskytuje gastronomický zážitok. Z Poľska pre televíziu Zemplín pripravila Nadežda Jurková.